-1, -2. A -1 a -2. A tam už je. To bola parádna. Že už ide znajú, keď hľadí. Kokso! Čekaj, to ešte 2 krabice. Nechajú nikto, oni vypúkajú a my potom. Tak jak z Kalašnikova, keby takto streľal. Nezal cez koreku. Toto bola paráda. A sme tam, to je práca. Jak svina. Ale teraz hotov zapáliť. Je tam Pavlík teda. Ešte máme jednu krabičku. Máte jednu, hej? No, všetko spípne, aby to budete najskôr začnete aj sledy skončiť. Dúfam, že to neobrátil, že odraz k zemi. Dá si stále? Spíš teraz tu či z čoho? Po plášňak. No, je to skoro to, už nikto nič není. Moja, to všetko najlepšie prší.